Ďakujem pekne pánovi poslancovi za poslednú vetu, zatiaľ negatívnemu rozsudku súdu. Všetko ostatné sú hlúposti. S plným vedomím. Za prvé, hlavná kontrolórka nemá žiaden podiel na probléme, ktorý tam vznikol. Plaváreň a mestský podnik služieb za riaditeľovania pána Fuňu kontrolovala poslanecká skupina, pokiaľ si dobre pamätám, pani Vladová a ďalší a ďalší. Na základe zistení kontroly pán Fuňa rozviazal pracovný pomer a z plavárny odišiel. Jeden z dôvodov bol ten, že vymenoval do funkcie riaditeľa alebo vedúceho plavárne človeka, ktorý nespĺňal kritériá a neprešiel výberovým konaním. Nový riaditeľ jednoducho ho poslal na funkciu tam, kde patril, teda za plavčíka. Tento pán tú funkciu neprijal, obratil sa na súdy. To, čo som publikoval v Pezinčanovi, je úplne presné. Precedentné rozhodnutie súdu bez pojednávania. Pri bežných prípadoch aj z našej skúsenosti hovoríme o tom, že súdy priznajú 9 až 12 platov, teda maximálne rok. Pri pracovnoprávnych sporoch dajú vždy za pravdu zamestnancovi a nie zamestnávateľovi. Je zvláštne, že bez pojednávania súd rozhodol, že mu priznal 60 platov človeku, ktorý mal od začiatku minimálne jedno, ba viac zamestnaní, čo aj potvrdil. Súd rozhodol, že tento pán má nastúpiť na miesto plavčíka, lebo nie vedúceho, lebo súd jednoznačne povedal, nesplnili ste podmienky, nemáte nárok. Mal nastúpiť, ako rozhodol súd, na miesto plavčíka a vy viete, ako to dopadlo. Rozviazal pracovný pomer. A s veľkým prekvapením, že že on nenastupuje za vedúceho plavárne, napriek tomu, že mu to súd jednoznačne v rozsudku určil. To znamená žiadnych 70-80 tisíc, ale 38 000 eur dostane náhradu mzdy. Ďalej nasledujú odvody, zhruba je to teda, vypočítajte si, je to zhruba 50 000 plus súdne trovy, ak sa nemýlim, boli nejakých 6 alebo 7 000, 5, pardon, tak sa mýlim, 5 000 eur. Takže žiadnych 70-80. Mesto Pezinok. Absolútne, napriek tomu, že sme museli rešpektovať rozhodnutie súdu a do 3 dní mu poslať na účet tie peniaze, takisto ich poslať do poisťovní a všetko ostatné, mesto Pezinok s týmto nesúhlasí a už robí, nie že urobí, ale už robí všetko preto, aby využilo všetky právne prostriedky až po sťažnosť ministrovi spravodlivosti, generálnemu prokurátorovi a ďalším. Pretože toto nemá obdobu, ja si myslím, že vôbec na Slovensku, aby niekomu bez pojednávania, bez prizvania dotknutých strán, aby rozhodli o 60 platoch. Takže, a priznali niečo, čo ani on nechcel, lebo nechcel byť plavčíkom a súd rozhodol, že musí nastúpiť, ale jeho záujem o prácu bol tak veľký, že ešte v ten deň, keď mal nastúpiť do služby, nám rozviazal pracovný pomer na vlastnú žiadosť. Takže občania, ktorí toto pozerajú, ktorí si to prečítali, nech si urobia názor nie len o tejto kauze a tých, ktorí v tejto kauze vystupujú, aby som nebol úplne konkrétny, ale viete, o kom hovorím, aby si urobili aj názor na rozhodnutia našich súdov. A ak si niekto myslí, že to bolo spravodlivé, ja si to nemyslím. Lebo keď sme mali, mesto Pezinok nemalo žiaden pracovnoprávny spor. Boli to vždy boli to teda predtým organizácie, SROčka, tak v prípade televízie
dávno bolo priznaných 9 odstupných platov. To je všetko. Teraz bolo 60. Tak si urobte na to názor. Ale za to a s tým nemá nič spoločné hlavná kontrolórka. Pán Bílik, faktickú. Ja chcem len k návrhu. Pán Šipoš navrhuje doplniť plán kontrol na budúci rok o kontrolu. Toto nie je kontrolu výkonu riadiacej činnosti v mestskom podniku služieb. Potiaľto by som si to bez problémov vedel predstaviť, keby taká vôľa bola, ale pán Šipoš k tomu dodal vzhľadom na spôsobenú škodu, a toto by som si už neodvážil tvrdiť, takúto konštatačnú časť do návrhu, pretože ukazuje sa, že vec je oveľa viac zamotaná, než na to dovidíme odtiaľto, aby sme mohli povedať, že niekto spôsobil nejakú škodu. Kto chce vedieť o tom zamotaní viac, nech si ide prečítať ten rozsudok. Takže do tohto by som sa nepúšťal naozaj konštatovať, že pretože bola spôsobená škoda, nech hlavná kontrolórka skontroluje riadiacu činnosť v mestskom podniku služieb. To nie je dobrý dôvod. Lebo vôbec nesúvisí s dnešným vedením. Absolútne. Dobre, dámy a páni, je to poslanecký návrh pána Šipoša, alebo ako to má? Nech sa páči. Ďakujem. Samozrejme, že sa prikláňam k tomu, že pani kontrolórka za to nenesie zodpovednosť, a to som ani tak to nevyplývalo z môjho prvého diskusného príspevku, a to z toho dôvodu, že až tak si rozumiem, to netreba hovoriť. Pani kontrolórka za to nenesie zodpovednosť. Je len vzhľadom k tomu, že som pamätník aj z toho minulého zastupiteľstva a viem, že tu boli ustanovenia a teda závery kontroly v tom čase, keď sa to udialo, útvaru hlavnej kontrolórky, ktoré jasne odporúčali aj vedeniu mesta, čo sa má urobiť s hrozbou toho, že môžeme do takéhoto štádia pristúpiť. Pamätám si, keď toto bolo zmietnuté zo stola aj z tvojich úst, pán primátor, a bolo povedané dokonca ešte, že som rád, že aj odišli preč a tak ďalej, ale jednoducho sa nevenovalo a mesto a mestský podnik služieb neprijal tie opatrenia. Ja som chcel len zistiť a uložiť úlohu, aby to prekontrolovala. Druhá vec je, že odzneli tu nejaké veci, čo sa týka toho súdu a jak rozhodujú. Áno, môže byť, som rád, keď prijímate opatrenia, na to ešte len treba povedať, že iba odvolacie konanie bolo bez pojednávania, nie? Asi prvostupňový orgán mal pojednávanie, to asi nie. Odvolacie konanie, hej. Čiže, a René, s tebou súhlasím, áno, môžeme tam vypustiť tú formuláciu, ale trvám na tom, aby, teda dávam poslanecký návrh, doplniť plán kontroly, keďže už tu bola, nadviazať na tú kontrolu, ktorá bola, ako sa dodržali tie odporúčania v tom 2000, neviem koľkatom roku, a to je kontrola riadenia mestského podniku služieb s ohľadom na zodpovednosť v súvislosti s právoplatným rozsudkom Krajského súdu vo veci nezákonného rozviazania pracovného pomeru so zamestnancom MTS. O škode môžeme hovoriť, ale ako minulé zastupiteľstvo sa nechcelo o tomto debatovať, vyplynulo to a povedal som, pán primátor, nech je to aj 20 000. Čo by sa potešili šachisti a iné športové kluby, keby sme im mohli viacej rozdať v dotáciách na činnosť športovú a zahadzovať iba tak, že či je to 30, 40, 50, to sú obrovské peniaze. Pán poslanec, poprosím, aby si odpustil tieto kidy o 20-30 tisícov, jak by sa potešili šachisti a ešte neviem čo, rasisti a ešte neviem kto. Čo sú to za nezmysly? Čo sú to za argumenty? To je všetko. A rozprávať o tom, čo si ty vtedy navrhoval, bola riadna poslanecká skupina, ktorá urobila kontrolu. Našla dve veci a ja si to dobre pamätám. Chvála Bohu, mám vynikajúcu pamäť. Našla to, že sa plavčíci nepodpisovali každý deň do prezenčky a našla to, že pán Hidaši bol bez výberového konania, hoci ten zákon sa práve prehúpol a začal platiť, bez výberového konania bol menovaný za vedúceho plavárne. Nech sa ti páči ako právnik. Ja len naozaj doplním, pokiaľ si spomínate, tak na základe aj toho výsledku kontrol bolo zistené, že v mestskom podniku služieb bývalý riaditeľ uzatvoril zmluvy, ktoré nie sú v súlade s platnou legislatívou.
Bol to jeden z dôvodov na jeho odvolanie z funkcie a na základe tohto odvolania nové vedenie nemalo na výber. Na všetky vedúce miesta, vrátane vedúceho plavárne, boli do funkcie, boli uzatvorené pracovné zmluvy bez výberových konaní. Jednoducho analýzou bolo zistené, že sa jedná o tzv. Absolútne neplatné právne úkony, čo aj druhostupňový súd jednoznačne skonštatoval. My sme nemali na výber nové vedenie, ako legitimizovať tieto právne vzťahy. Všetci zamestnanci do jedného si dali povedať, podpísali dohody o zmenách pracovnej zmluvy, pán Hidaši to tvrdohlavo odmietal. Preto bol príkazom preradený na funkciu plavčíka, on s tým nesúhlasil pred pojednávaním, počas pojednávania, dokonca po vyhlásení rozsudku. On konštatoval, naďalej som vedúci plavárne. Súd vyhlásil konkludentným prejavom vôle, to znamená mlčky, tam vznikol pracovný pomer na miesto plavčíka. Plavčíka, to, čo mu terajšie vedenie MPS-ky ponúkalo pred začatím súdneho konania. To je na tom ten paradox, veď my sme mu ponúkali tú funkciu plavčíka, čo konštatoval súd po 5-ročnom spore. Takže to je aj jedným dôvodov na podanie mimoriadneho opravného prostriedku dovolania a dania podnetu generálnemu prokurátorovi. Jednoducho súd rozhodol nad rámec žaloby, nad rámec petitu, nad rámec toho, čo žiada navrhovateľ, lebo on naozaj nežiadal funkciu plavčíka. Ako mohol súd niečo také skonštatovať? To sú základné porušenia procesných predpisov. Preto my sa bránime mimoriadnymi opravnými prostriedkami. Preto pán primátor hovoril, že bez pojednávania, aby vyniesli takýto rozsudok. Ale už sme si zvykli na hocičo pri našich súdoch, takže pán Feder, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja len chcem upozorniť aj pána predsedajúceho, aj všetkých kolegyň a kolegov, že my tu máme bod 20. Ďakujem pekne aj prednostovi, že vysvetlili občanom, ktorí budú pozerať toto zastupiteľstvo, tento problém. Ale my máme bod 20 a to vôbec nesúvisí s týmto bodom. Nech sa páči ešte faktickú, pán Šipoš. Faktická poznámka na teba, pán prednosta. Áno, ale myslím, že ten rozsudok sa vzťahoval nie na to, že ho niekto bývalý riaditeľ prijal, ale na to, že sa rozviazal ten pomer neštandardným spôsobom. Ale na to... Áno. Ja chcem len predísť tomu, aby sa tá škoda nenavyšovala. Čiže toto je len uloženie úlohy. Ja nechcem vynášať, ja sa v tom nevyznám. Ja tie rozsudky nemám. Ja tu není som nachystaný tak, aby som vedel diskutovať o tých právnych veciach. Ale mám právo zaradiť to, keďže kontrolórka je v úvodzovkách predĺžená ruka tohto zastupiteľstva, aby nám ona nezávisle od vedenia Mestského úradu, lebo zodpovedá zastupiteľstvu, spravila takúto analýzu a kontrolu, aby sme ju mali k dispozícii, aby sme vedeli, či tie kroky budú navyšovať len peniaze a škody, ktoré budeme musieť platiť, alebo naša mestská spoločnosť, alebo že sa do toho oplatí ísť a tie peniaze budú vrátené. Iba toto chcem. Sa to obrátilo na to, že teraz obhajujete niečo, ja nebojujem proti nikomu, ja chcem len, aby kontrolórka sa na to pozrela a našemu mestskému zastupiteľstvu dala vec. Ďakujem. Ďakujem, návrhová komisia, nech sa páči, je tu nejaký návrh? Návrhová komisia odporúča hlasovať o poslaneckom návrhu pána poslanca Šipoša o doplnenie plánu kontrol znení, ktoré prečítal, čiže kontrola v mestskom podniku služieb. Takže poprosím o hlasovanie. Nech sa páči, poprosím o hlasovanie. Osem poslancov bolo za, proti 10, zdržalo sa 5, nehlasovali 1. Poprosím o celku.